Ahoj, ja som Soňa a prihovárala som sa vám počas celého roku prostredníctvom článkov zo stránky Výživa podľa 5 elementov. Ahoj, som Zuzana. Starala som sa o to, aby sa články a informácie dostali na stránku a k vám prostredníctvom e-mailov. Ahoj, ja som Erika a cez časopis Vitalita ste mohli zdieľať všetky články a udalosti Vusing centra a výživy podľa 5 elementov. Keď sa narodí dieťa a má 1 rok, zväčšinou sa zvolá celá rodina a všetci spolu oslavujú. Je 14. februára a my máme práve 1 rok. Dátum, kedy sme oficiálne spustili našu stránku a odoslali naozaj náš prvý e-mail. Okrem toho, 14. februára začína aj nový ročný cyklus 5 elementov, element drevo. No a 14. februára je Valentín, sviatok zamilovaných. Takže oslavujeme trojnásobne. Každá oslava je malou rekapituláciou a pohľadom dozadu. Počas roka sme uverejnili 32 článkov a 120 receptov zo zlatej skrinky. Natočili sme 7 videí a napísali 6 e-bookov. Na štúdiovom varení podľa 5 elementov sme navarili 45 nových receptov. Chcete sa pridať k nám a oslavovať s nami? Stačí, keď sa zaregistrujete na tejto stránke. V novom roku vás čakajú ďalšie štúdiové varenia. Pripravujeme nový projekt s ľahkou hlavou. No a samozrejme oveľa viac prekvapení, ako to bolo v minulom roku. Pozývam všetkých členov našej rodiny Výživy podľa 5 elementov na našu veľkú oslavu. Upiekli sme si tortu podľa 5 elementov. Bez cukru, múky, vajec. Tu ju máme. Prečo 3 sviečky? No, sviatok zamilovaných, ružová. Žltá, element dreva. No a biela, náš prvý rok. Dámy, na 3. 1, 2, 3. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to